ideš. Prvý, druhý, tretí. Asi to hlúpi nevadí. Tak, vy túto hlúpi traja dostanete maximálne ku hviezde, dobre? Áno, dobre, dobre. Chcem to dostať. Čo to poviem? Aha. Pozor! Máme tu čapicu. Vec to? Aká je toto farba? Môže byť. Páči sa podrží modrú. A táto? Výborne. Táto? Výborne. Táto? To už žiadna neviditeľná. Podrž neviditeľnú. Čo to drží? Druhá ruka. Tak, ty. Čo? A posledná je? Snáďte sa, paráda. Tak, pretože nám zostalo prázdne. A teraz urobíme... Čo tu máme urobiť? Ja už viem, áno. Teraz dáme šatku naspäť do vretička. Tak. Wow! A šatky zmizli, pozrite sa. Tak, výborný, no. Áno, poriadnik tam daj. Super. No, pamätáš si zaklínadlo? Nie. Kto si pamätá to zaklínadlo? Takže ideme na to. Čo je prosím, ďalej to? Počuli ste to, ako povedal to zaklínadlo? Nepočuli ste, že? Podľa mňa to nebolo dostatočne nahlas. Tak skús ešte raz. Ja som to podržíš to? Čo vy kričíte, že to už skončilo? Ja verím, že nám ešte Šašo urobí nejaké tie postavičky, ja neviem, čo sa tam teraz robí. Šašo, čo to je, veverička? Povedz, ja nemyslel na to, že je chudá. Hej? Tak vám Šašo spraví možno aj veveričku. No tak my vám teraz trošku zaspievame, budeme trošku tlieskať, čo poviete? No, tak aspoň to vyskúšam, tak sa vám predstavím. Teda ja som Miro, toto je Marek, ktorý je tu so mnou, toto je Peter. Ten hudobný nástroj, ktorý má Pečo, sa volá husle. A vy máte doma husle niekto? Ty nie? Ani ja nemám. Čo máš? Ako sa volá? Danko má flautu. A škoda, že si ju nepriniesol dneska, by sme si spolu mohli zahrať a zaspievať, že? Nevadí, tak si aspoň trošku zatancujeme. Kto ešte vie hrať na nejaký hudobný nástroj? Ty vieš? Áno.
ale nikto si asi dneska s nami nezahrá, že? Tak my vám ideme skúsiť zaspievať a vy nám pomôžete rukami si zatlieskať aspoň trošku. Ja si toto požičiam, aby som sa mohol pohybovať trošku. A môžeme pustiť prvú pesničku, ktorá sa volá, že tráva musí rásť. Taká veselá, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Máte ruky pripravené? Výborné. Zostane kryha, zadýchaný uteká, dobehnúť sa nestíham. A tak plávam, kde nezám, zvedávam, oceán, chodiť vietlom, silou mám, stroskotám, zanechám, nový plán, seba mám, tráva musí rásť, zanechám, nový plán, seba mám, tráva musí rásť. Nechoď ešte chvíľu kričím, bez teba som láska ničím, kde ťa nový odnesú, nájdeš novú adresu. A tak plávam, kde mi sám smer dávam, oceán, kročiť vietor, silu mám, stroskotám, zváňam sám, nový plán, seba mám, tráva musí rásť, zváňam sám, nový plán, seba mám. Dobre, a teraz to vyskúšame, ruky dáme hore, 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 hore. No, a pokračujeme stále. A tak plávam, kde mi sám smer dávam, oceán, kročiť vietor, silu mám, stroskotám, zvládnem sám. Ak to má byť nový plán, bez teba žiť, len seba mám, už budeme zvlášť, tráva musí rásť. Ruky, zvládnem sám. Ak to má byť nový plán, bez teba žiť, len seba mám, už budeme zvlášť, tráva musí rásť. Zvládnem sám, nový plán, seba mám, tráva musí rásť. Zvládnem sám, nový plán, seba mám, tráva musí rásť. A tak plávam. Môžeme trošku zaškrapkať, hop. Výborné. No ale ďakujem pekne na také rozhodnutie, to bolo celkom dobré. Kto z vás vie ako tancovať? Nech sa páči, parket je váš. Ja som tu od nás a ty z iného sveta. My chodíme po zemi, tam vás sa lieta. Vymyslím si plán, tak pozri, už to mám. Tak si vadí, nevadí, láska s tebou tam. Tak si vadí, nevadí, láska s tebou tam. Vidím, že odvaha niektorým deťom nechýba. Čokoľvek príde, to má sa stať. A ešte si dáme refrén a môžeme si aj zaskakať. Čokoľvek príde, to má sa stať. Nájdem, čo nehľadám a mám to rád. Zjavíš sa pri mne, celkom náhodou si pre mňa a volám. Si záhadou, čokoľvek príde, nech príde, to má tak byť. Nájdem, čo nehľadám a mám chuť žiť. Zjavíš sa pri mne, celkom náhodou. Teraz viem, že si k nám čo? Spadla som a spadla z oblakov, z oblakov. Tam-tam-tam-tam-tam-tam, tam-tam-tam-tam-tam.
výborne, veľký potlesk pre moje tanečnice a jedného zablúdeného tanečníka. No môžeš dať nohu hore. Dobre, šikovná. Takže kto chce kľudne, môžete dávať nohy hore, ešte jednu pesničku máme pre vás pripravenú, ale pozor na huslistu, dobre, aj na Mareka, ktorý hrá na kachone. Jedna pesnička ešte posledná, tá sa volá, že Na dne mora. Ani toto netrvá, už sa to tu zdrháva na diskotéku. Láska ukrytá v prachu ciest, nájdem ťa v temných vodách, nájdem aj na dne mora.